A ďuňť. Dnes! Moje meno je Skotos a vidíte na ďalšom streame pri ďalších dvoch nových herných novinkách. Mod. Potom tu máme Tomb Raider, to je ideálny, to si aj dáme. Potom tu máme... Ne, ja umriem? Ja neumriem. Spadnu, určite. Logan sa vsadí, Logan chce povedať, že umrieme. Mickey môj... Stlačil ten štvorček. Tak Xko. Logane, vyhral si jeden bod. Ty si to nevideli? Ja som zapomňala, co mám dělat. Aspoň, že to je tak... Cheers love, the cavalier is here! Ahoj Galene, vidíš? Konečne máš sobotný stream. Konečne máš sobotný stream, lebo si vravel, že sobotné streamy nebývajú, tak máš sobotný stream v stredu. To slovo na N, temné slovo na N sa nemôže hovoriť, lebo... Oni tam pre teba dali druhú plošinu. Oni čakali, že zletíš. Nečakali, že zletíš znovu. Eli, nesmieš to hrať ako skakačku na Superhry CZ. Musíš to hrať ako Tomb Raider na Playku. To nie je, že znamená, že vždy keď skočíš, tak doskočíš. To bolo v superhrách. Ale toto proste nie je, sú superhry. Váci neskočí, keď má. Že pozrieme si aspoň... Viete, vždycky sa pýtate, že ako by to vyzeralo, keby som nestihol odskočiť takto. Eli vám to ukáže, nemusíte jej všetci ďakovať. No Kandahar, koľko detí si mal? Chceš to hrať chvíľu? Toto som nevidel, to som nevidel, ja som sa teraz nedíval. To je v 50-ka na stále. Ale poprvé... Doprava, keď ideš, tak tam máš mostík spravený z toho. Tak. Pekne. Už to nehráš ako super hry. Chápem, lebo som tam. Čo robíš? Sa s tým hrajkáš, je to príjemné. Tač ma tralala. Oh, din din dong. Robíte mi radosť, robíte mi radosť. You are my pleasure. You are my pleasure. Okay. Spike napsal, že Skotos myslel som toho škorpiona, že si sa pýtal, že čo je to za zviera. Aj vravím, že to bol lev alebo panter. Presne, áno. Áno. Ne, to byla tá... Čiže, co si to říkal? Krab vody. Čo ideš povedať? To je žralok! To je, čo bol žralok! Nerodíš zo mňa srandu, ja som fakt si myslel, že to je žralok. Jasne, na souši to bol žralok. No, tak bol utopený žralok. Máme zničili. Ale proste ide tam jedna Lara Croft a proste všetko zničí. Už som si vyskúšal, aké to je spadnúť, až sa to mohla prežiť. To nie mi netvrdí. Tap, scramble. Tu komára umřela, pretože sme tu mali obrovský komár. Ja by som tam nešla, len... Ja by som tam nešla. Ja by som tam nešiel len v prípade... Co ty mi tajíš? Ja by som tam nešiel len v prípade, že by to bolo v Pánovi prsteniu. Ja nevidím, že si to... Práv speta. Ja sa len modlím, nech tu nie sú krokodíly. Ja všetko prežijem. To bude žralok. Ja všetko prežijem, len žraloky neprežijem. Úžasné, ako ona vlastne všetko za sebou ničí. Úplne všetko. Proste není, nie je šanca, aby proste nejaký iný bádateľ šiel po nej proste kvôli exkurzii v škole. Tá voda stúpa, nestúpa. Dobre, tak ja idem po suši, kým môžem. Ja nemám rád vodu. OK, nie, ideme znova do tejto jury. Zase ne... Dívaj, takto to dopadne presne na krk. Skúsime znova. Či znova spadne na krk, ma to zaujíma. Úžasné, ona vždy dopadne úplne rovnako. Ja by som jej dal Nobelovú cenu za to, že vie vždycky dopadnúť úplne rovnako. Schovajte sa, lebo... A čo tu mám robiť? Aha! Úžasné, ako to postavili, že vlastne... Eli, je skvelá. Skôr na Vltave. A teraz tam isto proste je žralok, ktorý tam spal krokodílový. Proste 80 000 rokov tam spal a iba žral
neviem, proste neviem. A... Dobre, paže, kokos, čo ti šibe, tak tam má riadne ruky. Že? Ako prie mi to trošku nereálne, kým Nathan Drake, tak akože je chlap, tak mal, nie že by som žene znevažoval, oni si to robia same, ale... Nie, Logene, ja, nie, nie, hra je super, hra je to super. Len Lara Croft má svaly, ktoré nezodpovedajú jej veku, výške, objemu, vlastne vôbec ničomu. To ja som vo vzduchu dal ešte boost. Ja som vo vzduchu povedal, že bože, teraz ma posunie. A on taký, že zastavil čas, tak to ma posunul a pustil. Videl si to tam? Fakt sa to spravil? Videla si, čo som tam spravil? What is this? Zabudol, že musím dať na Patreon. Ale zapomeň na ten Patreon, prosím ťa. Ja ti nám radšej číslo účtu svýho. Ilky se ptá svý ženy, co? Co tu děláš? Ty nepracuješ? Vy ste sa tu stretli? Verča, že pracuju, ale teď mám hodinu čas. Vidíš, to je tak krásný. Úžasné, vy ste sa tu stretli. Ona ako... proste má hodinu čas a místo to, aby sa odpočinula, tak... A minie to, to na ten najhorší možný spôsob, na nás dvoch. Teda on tvojimi rukami. Chudák Česi. Prečo chudák Česi? Prečo chudák Česi? Prečo chudák Česi? Ja tomu nechápem. No ty si napsal, že Česi je odpadné, Česi jsou odpad, tak... Ja ti musím všechno vysvětlovat, ty nechápeš spajkovo humor. Ale Česi, nie Česi... Česi je na táboře ještě. Česi jsou odpadlí, je Česi je odpad. Počkaj, to je morálky, ja potím krev, s lopatou makám do posrání a ona má... To víš, Ilgi. To je super toto. Ja makám do posrání a ona má čas. No, musím si užiť pohodu, když tenhle týden mám možnosť. Přesne tak, užiť si pohodičku. Nedaj sa. Pozri, teraz napne luk a toto je ja som presne čakal, že to spraví. Tak nikdy toto nerobte. Nikdy nedržte dlho napnutý luk. Vo všetkých filmoch, keď ste to videli, je to kravina. Čím dlhšie ten luk držíte napnutý, tým horšie mierite. Áno, nikdy to nerobte, nikdy. Spike napsal, že tak... Prstňo, tam som niečo videl, to je jeleň. Jeleň, a to získam niečo, keď toho jeleňa zabijem? Na čo sú mi tieto konáriky, to z toho niečo vyrobím? A čo hrám, The Forest, či čo? Ako body, kým, keď vieš túto pravdu. Dobre, to ste nevideli práve. Spike, dúfam, že ste sa nedíval teraz. Luk, ste zase nevravili... Zase ju iba kritizuješ. Ty kokos, no aj Mišinko povie, že pán prstenov je hovno a potom sa ťa zastáva. Teraz neviem, či ho mám zabiť alebo pochváliť, vieš. Ale rozmýšľam, keď ty a pán prstenov, vieš, tam nie je o čom. Pán prstenov. Ty, samozrejme, že ty. A teraz vážne... Oh, damn Sam, jeden šip chýbal, chápeš to? Ja som to dal, ľudia. Bez tutoriálu. You have chosen to override a previously saved game in this slot. Are you sure? Yes, I'm sure. Takže práve teraz sme si uložili hru. View controls nie, option survival resume. OK, dáme exit to main menu, ono sa ma to spýta znovu. A dáme yes, lebo v podstate sme iba zabili medveďa a myslím, že tam sa to uložilo a odtedy sa nič dôležité nestalo. A ideme prepnúť. Dobrú nocku všetkým prajem. A majte sa krásne a ďakujem, že ste tu s nami a idem to vypnúť. Čiže zdar tvorbe videí všetkého druhu. Súres. A kupujte merch.